Riadne nám zatrnulo, dokázal ešte v páde puku dohrať, ale Kanadiania sú opäť na dostrel hlavajovej brány. A strelecký pokus od Piera Luka. A takmer sa Miloš Kelemen dostal k zakončeniu. Na druhej strane Bunting. Buntingová strela, skvelý hlavajov zákrok. Power. A na modrej čiare trošku problémy McKayna. Ale Kanadiania sa dokázali usadiť v našom pásme. Veľa toho hlavaj teraz nevidel. Aspoň do stredného pásma sa to Marekovi Hrivíkovi podarilo. Martin Pospíšil bol v tejto jednej činnosti najlepší, za ním Matúš Sukel. Ktorého využívame na vhadzovanie práve v oslabení, ale teraz na ňom neúspel. A John Tapp. Čerešňák tam síce pichol do puku, ale nepodarilo sa mu ho vyhodiť. Ešte 30 sekúnd a Bedard. Výhrávka McKenna, hlava ani nevedel ako. Jamie Oleksiak s veľkou podporou od modrej čiary, hlavaj. Musel zásovať a ďalší. Hagel. Tavares. Tavares oklamal nášho braniaceho hráča, hlavaj sa musel natiahnuť. Ale neotiahli sme puk do bezpečia, Nick Paul. Míňa hlavajovú bránu, zápätie ešte durážka. Rýchlo Kanadiania dostávajú popred našu bránu. Tanev. Siverson. A teraz hlavaj chytá. Anžepáne. Má tam úplne voľného na opačnej strane Siversona. A teraz Michael Bunting so strelou, ktorú... ...počtu striel, momentálne je to 16-14 v prospech Kanady. Čo je len dobré, že my vyvíjame nejakú aktivitu smerom dopredu. Ale ďalší pokus, ktorý vyslal náš, neposúdili ako nedovolený. Je to Owen Power a hlavaj. To bolo riskantné a Hagel môže vyraziť spolu s Cousinsom do protiútoku aj v oslabení. Stále aktivita Kanaďanov, ktorý sme dovolili. Priestor. Libor sa dostal do ťažkej situácie. Dvakrát vyhodil puk, alebo bol nútený vyhodiť puk. A teraz, ako náhle dostal puk, okamžite bol pri ňom hráč, nedovolil mu vystreliť. Ani teraz sa mu nepodarilo zachytiť puk a... John Tavares, tvrdo dohratý, ale okamžite sa postavil a už distribuje puk. Parajko a skvelý zákrok hlavaja proti Bedardovej strele. ...zal skórovať. Na druhej strane sme opäť prepadli, opäť situácia 3-2. Vieme, ako to dnes skončí, tentokrát a hlavaj dokázal puk prikryť. Vyhrali by Slavkovskému šancu, ale na druhej strane musíme myslieť aj na tie zadné vrátka. Pretože Kanadania hneď ako získajú puk, okážite smer brána. Namiesto Hrivíka, ktorý nastúpil teraz do tretej formácie namiesto neho, ale futbol na šancu Kanady. Manžapánec sa dostal do príležitosti. Uvidíme. Hlavej pozor. Vypravený aj Dylan Cousins na vádzovaní. Ho pretlačil Marek Hrivík. 2 minúty ostávajú odohrať. Z druhej tretiny Manžapáne a ďalší skvelý. Zblokovaný pokus. Opäť Slavkovský. Teraz tam je na lade proti svojemu klubovému spoluhráčovi, ale nedostávame ten puk z nášho obraného. Na bránu a prišla strela Jareda McKenna. Power. A hlava je opäť prerušuje hru našeho sipu. Naďalej sa budeme rozprávať o vhádzovaniach, pretože tie udávajú trend následnej hry. Za presúvajúceho sa Samuela Hlavaja, už Siverson, Tavares. Tavares pásme, jeho strelecký pokus Hlavaj zlikvidoval, ešte snaha o dorážky zo strany Kanaďanov. Pre lekárov, nevyzerá to dobré. Dylan Cousins necháva vyniknúť Samuela Hlavaja. V prvej tretine už to zahrali chalani výborne. Zatiaľ pokračujú v tom koncentrovanom výkone. Čo týka oslabení, pozor na túto príležitosť. Samo Hlavaj výborne pokryl. Dostal to do konca. Poďom Nemec, Hudáček.
Kanadiania traja proti Šimonovi Nemcovi. Pohrali sa s našou defenzívou opäť skvelý Hlavaj. Znovu zbytočná strata puku v našom pásme a dva na jedného. Výborný zákrok sama Hlavaja.